Ahoj, vítejte u tohto videa. Toto video je akože ospravedlnenie. Asi niektorí neviete za čo, ale za toto. Proste teraz akože ospravedlnenie, že nenatáčam nejako extra. Jedenkrát za týždeň niečo nevyšlo, proste akože ja teraz nemám čas, pretože už som na 2. stupni a je to dosť ťažké, no máte veľa úloh a proste no ja už proste nemám na ani čas, ale akože raz za čas niečo vyšlo, ale tak ja sa vám strašne veľmi ospravedlňujem a veľmi ma to mrzí. No a ešte som vám teda chcel povedať, že teraz je ten štrajk, takže teraz niečo určite natočím. Určite. Budem sa snažiť. Teraz teda máš útorok nemáš do školy, takže vtedy už nebudem môcť tak natáčať, len cez sobotu, nedeľu. Vtedy tiež akože moc nenatáčam, pretože ja som utetý a mne sa rýchlo vybíja tablet. Ja som proste na ňom stále, ja taká četujem stále proste. No a proste teraz do stredy som chcela niečo natočiť, ale bola som u deda a tam nebolo teda Wi-Fi, takže som to nedala. A na tomto Viva videu to proste za 5 dní, alebo 3, alebo neviem koľko, povie, že ops, video volačom, že už je staré, alebo neviem čo, ale proste tak strašne je mi to ľúto, ale niečo určite natočím. No a keď som už bola u deda, tak som teda dostala nejaké veci, nové veci. Pečopa nie, ale také, že pre pečopov také doplnky nejaké, takže ja vám ich teda ukážem. Čakajte, idem po nich. A ešte som sa nejaké teda veci vyrobila, 2 veci, tak aj tie vám ukážem. Teda ideme na tie veci od deda, no jo, takže ako prvú, čo som si zobrala, je táto stolička, ako keby to je také mäkké. Je to teda pre pečupov, nejaké také. Sa mi to páčilo, tak som si to zobrala. No to mi to aj dalo. Takže teda bola prvá. Ako druhé je to tieto žbániky. Takýto. A mám ich ešte teda aj viac. Takéto 2. Tento budem najviac používať. Ešte aj takýto teda. Potom som teda dostal toto úžasné. To sú tie šípky, akože kadiaľ majú ísť. Že proste chcem sa vrátiť. Tedy takto to vyzerá. A ako posledné, čo som dostala, je tento čbánik. Alebo niečo také. Teraz na moje vyrobené veci. Ako prvá vec som si robila teda tú krabičku zo zápaliek. Takúto. Akože na darčeky. Sice je moc potrblietaná, ale no tak som to tam dala. Šniek takto. A druhé je tento notebook. Apple. Teda čierny. No a ešte niečo. Tento mobil. Takýto. A tento mobil, teda on má aj obal. A takto. A ešte takúto taštičku zelenú. Takže tak, to strašne ospravedlňujem. No, takže toto bolo také videjko. No, to bolo asi tak všetko. A ahojte. Ešte prší. Takže ahoj. Čusák. Ahoj. Hej, to mám robiť ja. Dobre. Čaute.